Ты брута, Бастион. Чё? Так, окей. Там же так. Brutal Bastion. Já vím, že to je, pojďme tam. Jo, čau, čiže moje jméno je Vixtuba, dneska vás vítám pri novom videu, dneska si ideme vyskúšať nový update, bol nový update, som zvedavý, čo všetko pridali, ideme na to. Kam, ale čo je ten Team Heat, hej? Dobre, tak kam sme to mali ísť? Oni, Ninvesto, Sem? Áno, tam. To čo je nejaký save, alebo čo tam je? Áno, dáky trezory tam vidíme, ja. Kámoško, čo to bude? Vieš čo je zaujímavé, že vždycky keď my zapneme Fortnite, tak vždycky je niečo nové. Kam letíš? Neviem. Do toho oného mesta. Lokáciu nepoznám. Ja si letím sem, hej. Ale nejaký buzík ma predbehol, tak idem za tebou, hej. Teba týpek, hej. Mám kill. Dobre, let's go. Heavy sniperka je späť! Ale že vraj má 2 nábojov, alebo čiže také. Poďme sem hore zo srandy. Teda musíme ísť takticky, lebo nevieme čo to nové je. O, mám nejakú honu! Čo to je? Kámo, mýtickú pistol som dostal! Pištoku? Aha! Mám heavy sniper! Let's go! Kámo, ideme vyhrať! Vidíš niekoho? Hello guys! Tam sú! Kde? Kámo, to je nejaký henchman alebo čo to je? What the fuck? Dobre, idem k tebe. Se brokovnice je dosť na hovno. Idu hore, poď! Za 16! Jo, bežím, idem preč. Hello there. No! Oh my god, kámo, headshot! Á, dobre, help, need some help. Fú, dobre, vyhiloval som sa. Vážiči? Ne, tu je. Za 100! Ty kakas, toto rájem, prosím, pocit. Kámo, to je slurp juice? What the fuck? Kámo, čo všetko budem naspäť pridali? Netuším. Problémy. Hodím bigo a idem k tebe. No kde si, dobra? Knock! Boli dvaja, kde druhý? Áno, dvaja boli. No shit, Sherlock! A few moments later. Dobre, schovaj sa, hej. Enemy spotted. Oh, oh yeah! Oh my fucking god! Oh yeah! Let's go! Fú, ja som taký happy z tohto. Čakaj, tu je keycard, tam máme kartu! Káchala, nemali spo nás, skončili teraz. Kamu telefón, čo robí telefón v Fortnite? Neviem. Ja počkaj, to nám increaseuje ten level, shit. A to je jedno asi, poď do safe. Safe je čo? Nič. Ja mám výbušný od nich. Jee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 
Super zlatý raket. Oh yeah. Zlatá Evina. Počkej, ešte tu je veľká čestka. Oh. Erotická. Evina, super si. Dobre, leďme do zóny. Kaujome team hit na maxe. To teraz neviem, čo to je, ale... Máme tu na max. Počkej, nikto nesmiel, hej. Dal ma, trafil ma. Má krek. Ja tiež. Mám no. Pekne. Ťa ušiel, alebo čo robí? Dobre. Sice už nemám biele, pomerne. Oh, toto berem hneď. Mine in the way. No. Pekne. Finišni ho. Dead. Haha, ha, tak mu treba. Nemal biele už, čo? Jak ďalej to znamená? Ja mám kladivo. Nemám prebité, sakra! Rýchlo, utekaj! Shit! Skúsim, počkaj. Oh! Let's go! Let's go, je dead! Čo ti hrabe? Cepni hajzel, potom mi daj. Čo ti hrabe? Kámo, my si tu fightíme v zóne, len tak. Nezobral ne, shit!
Kao, škoda. GG. Na čo ma zavíjal ten Dylino? Na čo? Každopádne ľudia, toto by bolo všetko z tohto videa. Ak sa ti video páčilo, určite bude dať like, odber, použite support the creator code v Fortnite item shope. A vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ, čaute.